Čistým srdcom vyznať Kristu ľuďom vinčovati. Čistým srdcom vyznať Kristu ľuďom vinčovati. Oj, koľado, koľadonko, jaká tebe milá, što prečistá Diva Mati syna porodila. Što prečistá Diva Mati syna porodila. Porodila Jeroviaska, misti Vitlejemi, roznívavся ľudný rozu Jeruzalemi. Roznívavся ľudný rozu Jeruzalemi. Кажете sa veselíte? Veselte sa, veselte. Dobrý večer, мир всім дому. Ми вам прийшли розказати про дивну новину, про небеску дитину. Ви нам, любий газдо, місце дайте і рождественну ігру нашу послухайте. Máte pľacu, koľko chcete. Ja jem Angel, перший краль. 3 kamarátів očekávam. Prišla mi novina від kráľa Davida, što prečistá diva porodila syna. Šťastia, pán Boh daj, moji ľubí panové. Deň sa tu vzal? Chodil jem po hórach, po lísach, po tých vyflejemských salášach. Stratil jen tam fujarku. Kto mi jej navrátiť? Šo mi taľarom by jemu zaplatil. A iši by jemu takú dal, što by holodný neostal. Hej, brate Stachu! Слухаю, що кричиш, брате Федоре? Nemáš to kričati, ale svojho brata Stacha zavolati. Та не крич на мене, брате Стаху. Але нам повіч, в яким я збив страху. V jakom jem bol strachu? Prišli vovci do mojho chlívku, zjeli baránka, nezuchabili nič. Len nožku, rožku i dudku, gubovi na trúbku. Gazo, gazo, vstávajte hori, veľká jasníc na vašom dvori, veľká jasníc na vašom dvori. Všetky ovečky sa pokozili, všetky jahničky poprinosili, všetky jahničky poprinosili. Len to tá jedna malá baránka, čo mi ho dali na Jezulánka.
sa jak náš Guba vleče a hrudu si raz sa nistri vleče. Len podaní, brate Gubo, rozvesej si aj, jak ti ľubo. Ja jem Guba. Guba žije, Guba pije. Što zarobiť? To prepije. Ej, bere fel, bere až do vašej matere. Za horami, za dolami, mám tam brata, staroho psa. Hej, starý, poď dali! A ja bača, bez koláča, ja mám len díru z koláča. Už jem tak postaril, že už ani dobrí nedočujú, ani dobrí nedovidžu. Guba, No, tá dnes byl. horí. Až na čornú horí. A što je tam videl? 100 volkів. Guba. Bolo! Guba, nebol. Dobrý, nebolo 100, jeden bol, ale veľký. Guba. Guba, byl to vouk? Bol! Nevšípaj. Dobrý, mesto byla z díry do díry prelítava. Ja думав, že to volk. Grubičku, jak ty tvrdo spíš, barambečík, a se neslyšíš. Anhely zpívajú, stášičky čekajú, na saláši. Anhely zpívajú, stášičky čekajú, na saláši. Starý, to što je zrobil? To jem svojho brata zabil. Tak jak je zo zabil, tak ho i spriataj. Jak spriataj, tak spriataj. Z toho budú klaníci, z toho budú kopaníci, z toho súdok na pivo, z toho záchod a z holovy bude lampaš. Aj, braťa, poďme daš to Isuskovi ofirovati. Ja maleňkej, molodeňkej, nič nemám. Len svoje srdeňko, ktoré ti z láska ščiro darujú. A ja Fedorik, bystrý paholok. Ja ti ofirujú také jablčko, jak moje srdečko. A ja Stach, bystrý ptach. Ja ti ofirujú hrudu masla, hrudu syra, što mu prinísť syn z Majíra. A ja Guba, laganec, što ti mám Bože ofiruvati? Ofiruju ja tobi modre topančata na tvoji malenko noščata. Starý, ofirovati. Ja nejdu. Starý, poď, bo musíš. Nejdu, ja už starý jem, nie. Starý, poď. Bo palinka. A idu. A ja starý, zostaritý, što ti mám Bože podariti? Podaroval budem ti fľašku paľonky, ale ty zdiši maľonky. Oden bude sa i napity a potím balamutu robiti. Ta radšej my ju vypijeme a tobíši zavinčujeme. Na vašem stoli červená rúža a vaše dívci šumnoho rúža. Keď nešumnoho, to len dobroho, vinčujeme vám zo srdca slovo. Na vašem stoli veľo tajírim a vašem dívkam veľo prajírim. Na vašem stoli mistočka žrta, váš mugasovi duhoké žrťa, tají počík, se nestrgá zlo na zlihorík. A ja vám vinčujem na toto Bože narodžinia, najša všetka zloba zrušiť, najzavládne pokoj v duši, što tišilo najša zdvojit, što bolilo najša zhojit. No a do nového roku len slzička šťastia v oku. Hristos raždajcia. Vinčujú šťastlivý nový rík, že Boša vám zrodila pšenica i bíb. Sni pri snopi, kopa pri kopi, víz pri vozi a gazda midži s vizdami, jak mesiac midži vizdami. Hristos raždajcia. Сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, ледве я торбу до вас приволік. А в цій торбині місяць ясненький, на вашім столі хліб біленький. А в тій торбині листячко з дуба, була би здорова родинонька люба.
Все з тої торби вам висипаю, в торбу покласти гарну прохаю. Кавельчик сала, кільце ковбаски, метку горішків, яблучок пару. Була би родина щаслива і здорова. На другий рік приволочуся знову. Христос ся рождає. No a ešte toho roku sme do vás prinesli Viflejemský vohoň míru, jaký skauty prinesli až z Viflejema, to je taká skautská tradícia, kožnovičná. Takže si môžete vypaliť, že by vás zohrievala vaše srdce počas sviat. Takže to robíš, až to ubijete. Nie, že ste sa zohrili. Nič. Nie, jaké? Kličte. Nie, isté. By vám dali priznať, ale aspoň po takým malinkým. Také solodké, alebo ostrejšie. No poďte, Radšej čistý. čisté. Кожен раз різний. А Asi, treba takú dlhšiu asi. Ja mám takú. Якусь запалочку. That's gonna get... Takú mesú zapálku. That's gonna get... Čakaj, dobre. Давай, це. We got it. We got it. Ďakujeme. Ja dám torbu. Že nejaké... No tak tu začínate u nás, nie? No hej. No takže to potrebujete nejaké pohodné hmoty. Oni budú začínať a taký likár? Nie, ďakujem. Ja nemôžem, bo je šofer. Šofer. No dajte si vy. Že by ste... Aj, tá gazda. Dodis. Albrecht. Amen. No takže by všetky naše koľadníky v Seremčane opúšťala. Viete, takto, že by mali veľa úspechov na skúškach, v štúdiu. Aké tak nie na ňu? Prosto Seremčan, no to je strašne vážne. Po našomu je šťastie aj Seremčan, nie? Tak na zdravia. Na zdravia vás i vašich rodičov, i vašich kamarátov, i blízkych, i dobrých učiteľov. Na zdravia. No jak, zahriela? No, zakúste. Keď by ste chodili tam v kuti, bol by povidzené. Takže vás čeká veľká túra, hej, dneska. Vám za vaše dáre, že ste náš umní obdarúvali, že ste náš umní obdarúvali. Na zoli blčečku vína, pani gazdění za ručku syna, pani gazdění za ručku syna, a i synovi roši taляre, jistí na vrdaj mu za do páre.